Bola krásna sobota. Tak nedeľa. A ja som sa rozhodol natočiť video. Zapni si ty peky. Peči, stav svoje pokazané meso. Kosím. Hej, dobre. A čo si myslel? Ja, jaké hlučné. Si musím stíčiť tie zvuky ešte viac, lebo ťa nepočujem. Ježišmaria, jaké hlučné. To je hlučný petičo. Tak bol... Sme uši, kamo! Ja moja mám... Hneď pej mobila, aby sa bolo vôbec počuť. Ja som taký zmečený, what the fuck? Aha. Kamo, ten výbuch je najlepší. Hodnoť. 10 basov zo 6. Ježiš, že som vešiel, ale nemám bloky. Haj, ty hlavička. Ja mám 5 TNT-čok. Ja mám tiež 5 TNT-čok. A ja mám ešte v Česke ďalších 18 goldov. Bye-bye. Patrick! Here's the beat. Bruh. What? Excuse me, what the fuck? No, ja na teba butterfly klikujem. Čak, a ja? Čo si myslíš, že ja minus klikujem? Kámo, minus klidne existuje. U mňa je z toho všetko. Here comes that bullshit, what up? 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 Watch him roll it, watch him go. Watch him go. Najhlasitejšie video ever! Veštíme tu a ešte máme ten hlasitý pek. O, pekné by bolo. Suka, bľad! Nie, ja mám malo veci. Okay. Haló, Tom! Very good weather. Many months later. Čo je? Že... Tomácí nudle. Jatrový krníček. Ya hablan a Navy Mode. How can this happen? I like it. Yeah. Oh, ma'am. It was at this moment that he knew. Fucked up. I have new tactic ever. Take 159873. Yeah, to je ono. Five minutes later. 2 hours later. Many minutes later. 75 later. Je tento příběh inspirován skutečností? A nebo je to jen 2000 years. Kebyž ma neupočuješ, tak asi máš aj kos. Nie! A to mi nevychádza. Ne. Ešte jedna pre istotu. A druhé môžeme, a ďalšie môžeme. Ne. Jo, nie. No to pult vybuchuje, chápeš? On tam vybuchuje 3 hodiny. No kde si? Nikde. Ja neviem, ja som zabudol. Som betonová vec. My dream! Wow! Nie, moja posledná. Kde si? Ja neviem už. Thank you.
Ahoj, ja mám ping 1. Wait a minute. So I go. Smoke weed every day.